let's go. To čo sa stalo toto? Chalani, toto vám nedarujem. Ja tu strieľať nikto nebude. Zabudni na to. Čo to, čo mu zoberme masku? Ja nie. Kamera, ty už potrebujem, nebudeš, daj sem. Tak, toto bola dobrá podpasovka. Toto si vážne nezaslúžili. Ale ako tak pozerám, tak tých ľudí tu bolo zmasakrovaných o trošku viacej, než som očakával. Nepekné. No ale títo si to nezaslúšili, obyčajne ľudia. Máme lekárničku. Ale nám to najpomôže. Tak, poď. Čo to tam je? To je nejaké veľké. Opatrne hlavne. Čo to je? To je lekárnička. Či? Áno. Dve? Výborne. Jednu si rovno dáme. Dobre. Mali by sme byť zdravší. Uj, ešte že to odletelo. Máme zrovna výbavu na to niečo. Proti tomu. Čo to je? Ako tiem to bol dobrý, už som sa zlakol, že nás niečo prenasleduje. To bol ten mlyn. Dobre. Poďme pomaličky. Páči sa mi to, to utieranie toho priezoru, to je úplne bombastické. Je to vlak? Ah, tam je. Hop, ja som bol celý čas skrčený. Prečo to ide tak pomaly? Nevadí. Chvíľku počkáme. Pre istotu. Máme ešte minútku. Maličky. To bude asi depo. Alebo niečo také. Trošku náš cupko tam trošku docupitá. Nemáte to dobre zabezpečené. Hop, takto, štvorček. Si môže, nemôže si čupnúť. Musíme sa plaziť. Tma. To gamou som sa vôbec nehral. Poď pomaličky a potichučku. Hlavne potichučku. Sme na cudzom území a kto vie čo tu je. Masku nebudeme potrebovať. Vypneme, aby nás nebolo vidieť. Keby náhodou. Nie je to nič. Damn, watchman broke through. Short. Nebude nič súprat. Pozor. Patrne. Maličky po schodíkoch. A poďme tady to. Poď, Artём. Hlavne opatrne. Dobre. Tu budeme. A. Pásu strast. Dobre. Ale až keď budeme od toto preť, potom si tam pošlite koho chcete. Dobre, tak ideme. Attention! The turntable is switching on! Čo to? Čo to je? Čo
kde ten vlak? Hej. Ale fajn, je otočné depo. Nádhera. Ale zrovna to asi nebudú naši kamaráti, tak nebudeme sa zrovna ukazovať na oči. Čo to? Čo to počujeme? Oj. Patrne, tady je to, dobre. To je nejaký východ, opatrne. Sú nejaké barely. Čo to? Now listen, if you come out of here, we won't accept this shit again. Okay? Animals. How can they? What can I do? No počúvaj. Ale čo som ja, aký mutant? Hej, mám dve ruky, oči, nos. Teda neviem, či mám nejakú helmu alebo čo. Čo, pomôžeš mi, kamarád? Je to Anna? Alive. No, hej, žijem. You came for her. Samozrejme. All right. I'll help. To by som bol veľmi rád, kebyže. I'll be of some use. Okay. Prečo tu máš taký vchod? I can't take you to the main entrance. Too many guards. But we may sneak in from the back. Rozumné. Čo tu máš? Čo si môžem zobrať? Máš niečo? Dúfam, že ti to nebude vadiť. Počkaj. Ešte som to tu neprehliadol, neviem. Či tu niečo máš, čo si môžem zobrať. Čo ti nebude chýbať? No, zrejme iba tu. Wait. Hop. You'd better not walk into the light. OK. Let's do it this way. You sneak to the lighting panel and disable it while I distract them. Dobre. Tak ja už idem. Počúvaj to vtipné copytanie Artyoma. Jedá, vypadol vám prúd. Máte slabé poistky, preťažili ste sieť. Hej, to všetko robím, neboj sa nič. What are you mumbling? Come here and help me fix this. Yes, sir. Got me already. Come on. Fixing this should be nothing for you. Hop, zasekol som sa. You can't follow me. Take that ladder instead. Opatrne, potichu. Nepotrebujeme rozpútať prestrojku, lebo asi, a to mi dáš asi za pravdu, nemali by sme veľké šance. Potichu. You'll have to take him down. Can you do it quietly? Dobre. To fit that fine jacket, huh? Yeah. A klep, mo klep. Dobre. Asi bol príliš unavený. Nič. Dobre, vypneme svetlo. Let's go. Dobre, pomôj. Wait a moment. Wait. Okay. Chceme sa sem, tu by nás nebolo vidieť od spodu. This way, and we need to get to that door. Čo sa s ním díva? Try distracting him. Look, there's some garbage around. Throw some. Čo mám po ňom hodiť? Aha. Tak. Great. Now throw it. R1. I hope the noise distracts him. Aha.
Poďme rýchlo. Lokál nenájde tú plechovku. Dobre, som tu. Ty mi otvoríš? Okej. Okay. Dobre, dobre, dobre. Som tu. Dobre, som tu. Dobre, zavri. This system supplies air for the command center. It's not that large, actually. Wait for the moment and go through. Okay. I will, of course, do what I can, but... Idem. Díky. Díky za pomoc. Cením si to. To bude Anna, hej. Tohle to sice píšu, ale... To bude Anna. Briliantné. Dobre. Ale nemám čas. Poď, poď. Nebudeme tu čakať. Ticho. Viem si predstaviť. Opať sa. Tak. V pohode, dobre to je. Nie. Hunter's badge? It stopped the bullet. Ja, že ma trafili. Ty. Super. Hlavne nenapadne. Prostrieľame to tu. Čo to je? Morons! We are at war! One death won't be enough for you now, you imbecile! This is the universal broadband radio chamber. What? Ruši? It stops Moscow from hearing anyone. And them. Tak preto som nikoho nepočul, keď som volal. To sú všetci preživší? Wow, a toľko? What for? Zdobíjam ja zem, ale prečo ste to rušili? Because the war is still going on! And you behave like fucking kids! Hey. Ale... All the guards will be here soon! To... Čo to? To je Jermak, toho nechaj, prosím. Kamarát. No jasné, čo to máš? They just left it sitting there. To všetko? We must get out before they recover. Čo bolo? Čo sa si povedal na... No, áno? You have to go sneak through the courtyard. Take the door the guards are coming through. Hej. Here, quick! Let's go! Okay. Who are you? Andrei Ivanovich Yermak, the train engineer. Run now! Just get to that hangar and then go to him and I'll get you out of here. Dobre. Tak čo by sa na to mohlo pokaziť, hej, že? I had... I guess I'll tell you later. Samozrejme, vidíme sa. Ne, že ne. Ja ťa tam budem čakať. Be careful. Neviem, si sa na čom odísť. Poď okôr. O, vychli sa. Tako. Hej, ja ani moc nie. Give me a boost. Jasné. Can't really see well with the snowstorm. Don't forget your visibility gauge, Atyom. If you don't move too fast and don't come out into the light, zaujímavé, you'll be dobré. Harder for them to notice. Dobre, poďme. Don't turn your flashlight on either, they could notice. No, logické. Atyom, incoming, two of them. I'll give you some cover from above. No, to mi veľmi nevyšlo. Dúfam, že sú to tieto dvere. Hop! Okej. Okay. Hej, moja chyba. Ovládač sa mi vypol. To je. Nožiky, dobre. Ja som si chcel prehodiť zbraň, ale som to pokašľal. Hop.
dobre, a kde je? Artyom, try going down that ladder ahead. Just be careful. Po tom rebríku. Kde je rebrík? Dobre, spuchli sme. Ideme po rebríku. Opatrenie, opatrenie. Budeme asi tadyto. Hop, tu niekto je. Group A, report your status. The generator room. Group A, check the wind turbine zone. Communications were lost there. Dobre, pre istotu. Tak. Tiško. Tu buď a nepohni sa. Poďme tadyto. Tady sa nedá. Musíš si asi zvyšiť ten jaz, alebo ja nič nevidím. Lebo nevidím, kam mám ísť. Dobre, to je lepšie. Opatrne. Skúsi pretrme, nech vidíme, dobre. To by sme mali, na minútu mám ešte. Group D, redeploy to the generator room. A musím mať ten. Oni mám všetci. Ja mám čas. Tak, opatrne. Je to nič. Tu je Jermak. The only thing missing is a good smoke. And maybe a drink. What? Hey! No. All clear. Dobre, me. Tu som na hranici. Dobre. Kamarát. Am I glad to see you here? No a ja ťa rád vidím a trošku som to tam pohnojil a to je pekne, odkiaľ si prišla. Poď, starý úpad. We don't have much time. They'll be back. Logické. Čo zoberieme si vlak? The engine. It should be ready now. Fuck. You go up there and switch the turntable mechanism on. Super. Typol som si, ale super. Hneď od začiatku mať vlak. A poď. Hore, hop, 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 hop. Pohni. Koho? Kde sú? Počkaj. Do druhej strany? Či kam? Hop. Jep. Nemohol som sol podichu, že? No. Čo to? Kade to? To som sa dobre nekryl teda. Hop, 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 hop. Nevidím ho. Dobre, uspávaný. Tento je uspávaný, dobre. Čup. Som zapal plošinu. Dobrý, dobrý, berem. Kam mám ísť? Zabludil som. Mal som zle. Mal som strieľať. Nedá. Som slepý. Kurník. Nepúšťaj sa, ale ňu si pustil. Pome, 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 preč rýchlo. Zoberme si naše nové vozidlo a pome. Náboje, potrebujeme náboje. To nevidím. Kde, kde, kde? Si mohla povedať, že...
len tak doslepa trošku. Poď. Ideme. Hop. Skoro som ťa tu nechal. Čo potrebuješ? OK. Čo to je? Zapíname plošinu? Čajník už. To nie je čajník, to je sirena. Dobre. Ale prvý pocit bol čajník. OK. Ne, po mne nemusíte strieľať, ja som tu od vás. Náročne. Čína lokomotíva. Masívna. Čo potrebuješ? OK. Super. Jebuška. Čo to?